Dobrý deň, volám sa Veronika a vítam vás v našej online jazykovej škole. Ponúkame vám konverzácie angličtiny všetkých úrovní, pričom máte na výber medzi slovenským a zahraničným lektorom. Vyučovanie cez internet je novým spôsobom vzdelávania, ktorý má veľa výhod. Prvou sú ušetrené peniaze a čas strávený cestovaním a dochádzaním na hodiny angličtiny do jazykovej školy, pričom cena za samotné individuálne lekcie je podstatne vyššia. Ďalšou je možnosť vzdelávať sa na pracovisku, ale aj z pohodlia vášho domova. Náš lektor príde za vami, kdekoľvek sa práve nachádzate. Veľkou výhodou takéhoto kurzu je časová nezávislosť. Termíny svojich lekcií si určujete sami, podľa toho, ako vám to vyhovuje. Takto si môžete organizovať celé štúdium. Na úvod vám chcem ponúknuť prvú skúšobnú lekciu zadarmo. Aby ste mohli začať, potrebujete len počítač s prístupom k internetu, komunikačný program Skype, ktorý nájdete na stránke www.skype.com, slúchadlá alebo reproduktor a mikrofón, ktorý je častokrát súčasťou samotného počítača. Ak máte všetko potrebné k dispozícii a naša ponuka vás oslovila, vaša lekcia môže začať. Stačí, keď nám pošlete svoj kontakt, my vám zavoláme. Keďže sme počet dôvodov, prečo sa nezúčastniť kurzu angličtiny znížili na minimum, veríme, že vás čoskoro privítame v našej online jazykovej škole ako nových študentov.